tiež som, že toto by jednoznačne mal byť tvoj pracovný outfit, že... Povedať, že ako mám typovať, zo srandy môžem len tak teraz povedať, že neviem. Toto sa mi veľmi páči, keďže máš správne tipy, tak takto by to mohlo dopadnúť, tak by sa nám to páčilo. Dobre, tak ďakujeme ti veľmi pekne, že si sa zapojila. Gratulujeme, Peti, a ešte pekný deň. Teším sa, ďakujem, pekný deň, ahojte. Čau. Máte už naplánovanú letnú rodinnú dovolenku? Cestovná kancelária Satur má pre vás horúcu... Sám a sám a